Čaute chlapci a devčatá. Ja som váš úchyl. Ale nie, vítam vás som Gaming a vítam vás pri ďalšom parte 2. Part 2. Áno. Takže ideme si robiť zase debiliny. Dneska to bude o tom, ako mníška zabila kňaza. No. To tým štýlom, že skočila po ňom s vagínou a ten vibrátor ju pritiahol k sebe. Asi tak. A no ale páni, nechajme sa prekvapiť, že čo nás tu dneska čaká. Aký sused. No, ten sa furt sťažuje, že má rozbité okno, ten buzerant. Ale ja teraz tu vykrádam. Fajnou tu vykrádam, už sme dostali dig, lebo sme vyššie povýšenie. A asi tak. A ten bláznivý dedo nemá piesok, tak nudí sa. Chýba mu piesok. A tu čo robíš, hej? Tu čorkujem dedinu, hej. Jen to tam vykuchaj. Zerant. Do rici dali ma. Ty sviniaci jedni. Áno, dáme pani, aj toto chodí v sámku. Hej. Lebo musíme mať hviezdičky. No. Takže si tu počkáme. Sneme na motorku. Nikto nám neublíži, fuck you. Fuck you. No. Není ani taxík, ani. No. Nejaký Ondra bez deda, tu stojí. Pozerá na svoju dedinu, aká je pekná. Keď je taká pekná, jak psie hovno. A no a ideme. Čakáme. Ešte máme 7. Tu máte tam právo, že vychádzky, že vychádzujeme, močíme všade na ľudí a vyprskujeme gény, aby sa vypustili do okolia. Takže tak, ako by som vám povedal. No a my ideme. Čo idem robiť, dámy a páni, no. Hlavne učorkujeme nejaké auto, nechali nám to. Akí sú milí. Dámy a páni, ale verte tomu, že niekedy nie. Niekedy sú jak psi. To vám poviem, akože. No, ale my dneska ideme trošku zabíjať. Márovať ideme s nimi trošku. Niečo poriešiť. Zabiť ideme. Aby si nás zapamätal a označkoval. Nie tým spôsobom, že lajno. Nie lajno. Ten zasiač tam lieta, jak na onom. Na vzducholodi normálne. Na ponorke ešte mu chýba. Jedo, dávaj pozor. Do pizlo ne, ale je tu najebaný. Fračil auto. A niekedy sa pýtam, dáme páni, že kto je tu triezvy do piči, keď celé túto pánstvo, feťáctvo tu pije všetko. Ole. No. Aha, excelent. Ale choď domov. Ole, už sa ma bojí, už má v gatiach. Sviečku, už má v gatiach. Oh shit. No. Ty tu čo robíš, Iveta? Mala si byť dávno v práci? Sa tu ulievaš do piči. Svinia, poď sem. Poď sem. Do mňa. Ore.
Tí tam čumia, takí uchyláci. Oh shit, no. Tuto poznám nejaký jeden skok. Skok, áno, oh shit. Alebo týmto spôsobom, to je tento spôsob, že míňame auta. Áno. Ešte nevznikla demokracia, no. Pri týchto bláznov všetko sa vyskytne. No. A dnes sme si chceli v pláne trošku zastrieľať. Otvor toto kasíno, svinia. Ty tu čo letuška, ty tu čo robíš? A ty svinia. Jaj, svinia. Poď sem. Yes, zabili sme ho. Konečne. Má Uzi pri sebe. Dobre. Ma zabil. Ja som 1 minútu vo väzení, aby zjedol. Aby zjedol to moje lajno. Chutné. Jaj. Skočím na teba, Jackie Chan. Ideme kandovať, ideme skandovať. 1 minútu tu. Môžem sa tu akože akurát tak vykadiť. Do piči. Najlepšie, tak riadne riedke. Aj. Títo sa tam znásilňujú. No, hrajú sa o detský penis. Idem im telocvični, ideme si trošku pocvičiť. Trošku schudnúť, šunky. Dneska malo byť zabíjanie dobiť. Opiť, tu mám to bude vyjebané vreco. Plného nezažratého hovna ma tu bude cápať. Opiši, tak to už je akože vrchol. Ani šunky tu nemôžem precvičovať. No. Sú všetci opozlí, tuční. No a ešte všetko možné. Ešte všetko dačo, no. Ty tu čo, môj? Pil si dačo? Dá ti ten dozorca. Si celý červený ako slepica. Týraná slepica. Bobby, potlač. Bobby, potlač. Áno. Bobby, potlač tej väznici, poď sem. No sme prepustení, konečne. Konečne. Tam je kill. Samovražda, ne. Ty tu čo robíš? Tu kradneš, hej, Ferrari, hej. A ty svinia. Ty svinia. Ty tu čo akože? Ty znásilníš aj bezdomovca, bez toho, aby si sa namalovala. Asi tak. Asi tak. A ja pani, poď si, že ideme, lebo tento uchyl tu jazdí a kokot. Gumený. Tuto školník tu chýba, sa čudujem, že ešte škola je propagovaná do piči. Chýba to. A dámy páni, ak sa vám páčilo, dajte like a dislike, uvidím sa na budúcej. Buď som Tom Gaming a som tu pre vás. Čudosík.